что Серёга будет здесь пистолет? Ай, работа. Покажи его. Как такие пойдем. Я Алексей за клинка детали. Poďte sa aj vy hlapať za slimačikom. Selfie za slimačikom. Čaj, Viktor, že má fotku. Čo nie, no to je tento display. Slimák! To je jaká fotka, nakrát. Ja, keď máš vylovku. Ty tu lovka. Tajom, tajom. Už discovery, vieš, také fotky so zvieratmi. Hej, vidíš, hashtag. Rovno tak si mohol dať, počúvaj. Ale nie je doma, nie píše len na sviatku. Grill Bills, či Beer Grills. Tak. Či pije vlastne ešte. A nie inúka. No, išiel kde hned na veľkú noc. A za viači, hej. Išiel za rodinou na veľkú noc. Počkej, nech nájde dom. Kde budú? Kde? Asi tam. No piči, kto mi dal na krik? Dom. Jak tam dojdem? Jak tam dojdem? Ježiš!